Filozofia. Predmet, pri spomienke na ktorý sa nejeden študent chytá za hlavu a je rád, že je to už za ním. A väčšina tých, čo to študujú, sa s ňou trápia alebo majú k nej nechuť. A tí, čo to študovať nemuseli, sa na filozofiu pozerajú podozrievavo a zase im to nejasné, čo to vlastne je. Existuje však aj dôvod, prečo táto vedná disciplína, ktorá vznikla spolu s logikou a matematikou medzi prvými vednými odbormi na svete, bola často nazývaná aj kráľovnou vied a vyprodukovala také množstvo významných diel a významných mysliteľov, že dnes existujú celé filozofické knižnice. Existuje dôvod, prečo bola filozofia po mnohé storočia povinným predmetom na školách v antike, stredoveku, ale aj dnes v posledných ročníkoch na mnohých školách. Sice nie je pre každého, ale pre toho, kto sa rozhodne venovať sa filozofii so záujmom, môže mať blahodárne účinky. Okrem zjavných zručností, ako napríklad kritické myslenie, zručnosť riešenia rôznych myšlienkových problémov, systematické myslenie, zručnosť argumentovať a prezentovať a obhajovať svoj názor, ti pohľad do histórie filozofie môže dať oveľa viac. Dať napríklad odpovede na závažné existenčné otázky, ktoré sa každý raz sám seba opýta. Čo to znamená žiť dobrý život? Alebo ti môže dať otvorenosť hľadať odpovede na základné otázky bytia. Môže ti zistiť, či neveríš v blúdy a nie si v zajatí nejakej ideológie. Môže ti pomôcť objasniť, aký filozofický postoj vlastne zastávaš. A ak by si ho vedel jasne artikulovať, ako by si to urobil. A mnohé iné. A ak si myslíš, že si tieto otázky už nekladieš, tak je dosť možné, že niekto iný už odpovedal za teba a ty si túto odpoveď jednoducho prijal a držíš sa aj bez toho, aby si to uvedomil. Čo môže byť nebezpečné, alebo minimálne ti to môže brániť v rozvoju. Toto je náčrt dejín filozofie, kde spravím prierez dejinami filozofie a dozvieš sa o dejinách filozofie niečo viac. Jednoducho, ľudskou rečou, ale zároveň poctivo budem poukazovať na najdôležitejšie aspekty dejín filozofie. Táto séria videí môže pomôcť študentom filozofie, maturantom, učiteľom, ale aj záujemcom o filozofiu, ktorí si túžia prehlbiť si znalosti z filozofie. Už sa teším na to, čo ťa budem môcť naučiť.